Takže bod rôzne. Nech sa páči. Ale faktickú na čo? Dobre, pán poslanec Začko. Ďakujem, pán primátor. Ja mám dve veci v bode rôzne. Bola, myslím, do podateľnej mestského úradu doručená petícia, kde občania z Petra a Novej Štvrte teda prejavili záujem o zavedenie optickej siete pre šírenie dát alebo internetového signálu. Neviem, či teda tá petícia nesplňala niečo, alebo... A neviem, a čo s tou petíciou? No, či tá petícia sem prišla a či teda sa mesto nejako nám zaoberalo. Aha, neviem. To je jedna vec. Neviem, ale v tomto roku by mal byť ten optický kábel tam. To sme sa bavili, myslím, že aj na minulom zastupiteľstve, nie, pán Ložka? A teda pani Galgociová. Ďakujem. Hneď povie. Dobrý deň. Takže bez ohľadu na petíciu, ktorú teda podali občania, my sme sa tejto problematike s vedením mesta venovali už začiatkom minulého roka, niekedy v apríli sme dávali požiadavku na západoslovenskú distribučnú z dôvodu, že teda sme mali informáciu aj dobré skúsenosti z okolitých obcí, že tam, kde nie je možné robiť optické rozvody zemným vedením, že teda západoslovenská distribučná využíva technológiu, na základe ktorej na svoje podporné body dávajú optické rozvody vzduchom. Na našu požiadavku v zásade veľmi promptne a ochotne zareagovala západoslovenská distribučná s tým, že už v minulom roku zaradili vlastne mesto Hlohovec do plánu svojich investičných činností na tento rok. Prebehla aj vlastne súťaž na výber dodávateľa. Dodávateľom tejto stavby bude Datagram, teda, ktorý je vlastne naša hlohovecká spoločnosť a v zásade využijú tie vzdušné vedenia, alebo teda tie podporné stĺpy vzdušného vedenia elektriky v lokalite na Novej Štvrti, aj v lokalite v centre mesta. Kolega teda premieta, toto je a teda pokrytie, ktoré bude riešené v lokalite Sever. Budú to dve samostatné stavby, ale v zásade budú prebiehať súbežne. Časový harmonogram je asi taký, že 7. marca má byť obliadka v teréne, kedy sa doladia vlastne medzi dodávateľom a investorom posledné nejaké technické detaily, aby mohla byť dopracovaná dokumentácia a súčasne teda nás požiadali, aby sa zúčastnili aj pracovníci z mesta, aby sme si dohodli detaily, aké konanie v tomto prípade bude potrebné, či teda bude sa riešiť územné rozhodnutie alebo akým spôsobom. A čo sa týka realizácie, plánujú to ukončiť v tomto roku, čiže finančne to majú kryté v tomto roku, ale samozrejme, že sú takisto limitovaní teda podmienkami, čo sa týka počasia, lebo teda tie káble sa nedajú ťahať, ak teploty klesnú pod 5 stupňov, čiže ak by bola nejaká nepriaznivá jeseň, tak môže sa stať, že sa to presunie tá realizácia na začiatok budúceho roku, ale v zásade teda majú to doriešené s tým, že ide o otvorenú sieť, to znamená, že ktorýkoľvek z operátorov, ktorí teda ľudia majú individuálne zmluvy na nejaké tieto internetové služby, tak ktorýkoľvek z operátorov si môže u nich zazmluvniť dodávku a teda už individuálne si tie prípojky dohodnú. Prioritne oni majú rámcovú zmluvu so Slovak Telekomom, ale nie nejaké výhradné postavenie. Takže takéto máme informácie a myslím si, že boli pokryté tie lokality, ktoré sú také najpalčivejšie. Ten modrý obvod, čo je zakreslený, je vlastne stanovený tak, že kde sa to predpokladá, že tá realizácia by mala byť bezproblémová. Tá časť v podstate pod nápisom Hlohovec Sever, tá vrchná ulica, tam sú už vlastne rozvody
zemné, čo sa týka rozvodov elektriky, čiže toho sa to netýka, ale to neznamená, že v budúcnosti by nebolo možné aj rozšírenie. V zásade, aby sa teda tá akcia nespomalila nejakými nepredvídateľnými okolnostiami, tak sa to navrhlo v takomto rozsahu. Veľmi pekne, stačí tak? Stačí, ďakujem veľmi pekne teda za tú robotu, ktorú pracovníci odvedli. A myslím, že je to potešujúca správa pre záujemcov, teda možno rýchlejší a kvalitnejší internet. No a pekne, pán poslanec Čižka ešte. Ja som zabudol, ja protestujem proti optike. Je to, jak to vykonávajú, ja by som im to nedovolil v žiadnom prípade. Alebo Šulekové teraz myslím, že tam to ťahajú, tam je to rozkopané krížom krážom a ešte to idú aj na osloboditeľov. Myslím, teraz je to tam počiarané a dokonca je to počiarané aj na Holubyho. Ja len pýtam sa na to Holubyho, keď raz sa k tomu dostanem, že to budeme chcieť prerábať, urobia to tak, že už to my po nich nebudeme musieť prerábať, keď sa tam náhodou ide ťahať tá optika alebo niečo, čo tam idú ťahať? Snažili sme sa zosúladiť tie projekty dohromady. Poviem pravdu, že pre mňa je to, že už asi 4 roky dozadu, čo sme sa tomu venovali, čiže vtedy sme sa snažili zosúladiť, verím, že je to zosúladené, ale ja skorej k tomu, čo ste hovorili, že nechcete to tak na Novej štvrti a Svetom Petri, aby to tak vyzeralo. Na Novej štvrti a Svetom Petri sa idú ťahať vzdušné vedenia v rámci stĺpov elektrického vedenia. To znamená, len pod jestvujúcu elektriku ide jeden káblik a od neho rozvody, čiže to není to isté riešenie. Bez tých stĺpikov, bez ničoho. A ešte chcem sa spýtať,